rozmýšľaním, že tým chce len A, len A, len B, nenahodí. Tak čo, Janči, ako to, chlape? Super. Áno? Aj spotreba dobrá. Koľko to ukazovalo? Maximálne som mal 24, keď som mal všetko vpredu. Aj otačky 5700. Tartovanie, keď sa to je také trošku prihnutie. Ale potom... Hej. No dobre.